pán predsedajúci. Samozrejme, väčšina z nás sa hlási k cieľom v boji proti klimatickým zmenám. Aj viaceré členské štáty sa už prihlásili, vrátane Slovenska, ktorého ja pochádzam. Aby sme však tieto ciele dosiahli, hlavne pokiaľ ide o dosiahnutie skleníkovej neutrality do roku 2050, musíme mať istú flexibilitu vo využívaní nástrojov, ktorými tento cieľ dosiahneme. Musíme rešpektovať možnosť každej krajiny vybrať si svoj energetický mix a ja si myslím, a mnohí z nás si to myslia, že jeho súčasťou musí byť aj plyn, minimálne v tom strednobodom, z tej strednobodovej perspektíve, a takisto aj jadro. Jadro samozrejme je jedným zo zdrojov, ktoré neemituje žiadne emisie, ale samozrejme môžeme sa pýtať na bezpečnosť a trvalú udržateľnosť. Preto nesúhlasím, ak chcem na vás apelovať, aby sme pozmenili článok, respektíve paragraf, ktorý hovorí o jadre, ako o ekonomicky aj environmentálne neudržateľnom nástroji a energetickom zdroji.